They say we got no future at all. Ja vôbec nechápem, prečo si odmietla. Podľa mňa to je pecka. Ježiš, čo máte všetci stále s tými šaškárňami? Tak podľa mňa je cool, keď ťa štvrták pozve na stužkovú. Aha, a nechceš tam s nimi ísť náhodou, ty? Nie. Neverím. Čo? Ty normálne na toho Mira pereš? Ja? Aha. Čo si? Nie. Ale mne to môžeš povedať, mne to nevadí. A pokojne tam s nimi môžeš ísť kľudne. Môžete spolu tancovať slaďák. Nie, zmrzí. Ale podľa mňa by ste sa k sebe aj hodili. Chytil by ťa za pás, tancovali by ste, spieval by ti Elán a potom by ti ukázal... Kéky. Jevčatá? Nechcela som počúvať. Nie, iba si náhodou stála za dverami. Lauška, ponáhľam sa do práce, takže len v rýchlosti. Asi nebude lepšia príležitosť, keďže moje dievčatko sa chystá na prvý veľký ples. Mala som ich na Stužkovej a chcela som ich odložiť na tú tvoju, ale keď... Avšak nie sú zlé, sú fajn. Ako z vintage sa kaču. Mala som osi driek a skvelý vkus. Bili sa o mňa. A chlapcov si zapisovala od mazurky po valčík. Ja viem, že vy dve by ste to nepovedali, ale mohla som si vyberať. Mama, ale ja nikam nejdem. Ani keby sme tam našli niečo čierne? Ako som už povedala, nepotrebujem žiadne šaty, pretože nikam nejdem. Škoda, Lauška, čo by za to dali iné, keby boli takto pozvané však? No tak to ponúkni iným dievčatám. A nepočúvaj za dverami, pretože je to tak mimo módy, asi ako tie tvoje šaty.